Väčšina ľudí chodí na letisko preto, aby odleteli niekam napríklad na dovolenku. My sme tu však dnes z úplne iného dôvodu. Sme na Košickom letisku a dneska sa tu koná Spotters Day. Krátke stručné vysvetlenie pre neleteckých divákov. Kto je vlastne vnímaný ako spotter? Človek, teda väčšinou je to fotograf, ktorý dobrovoľne vstane kľudne aj o 4 ráno, ide k plotu letiska, čaká hodiny v zime, daždi alebo aj v horúčave, len preto, aby odfotil lietadlo, ktoré kľudne videl aj 100-krát. A miluje to. Plane spotting je celosvetovo veľmi populárny a rozšírený hobby, ktorý spája 100 000 nadšencov od Ameriky cez Áziu až po Európu. Fanúšikovia fotia stroje, zapisujú si registračné čísla a sledujú lety. Letiská a mestá po celom svete pre nich dokonca budujú špeciálne vyhliadkové miesta. No a to Košické sa dnes rozhodlo spraviť týmto leteckým fanúšikom radosť a pozvať ich na plochu bližšie k lietadlám. Ako vlastne Košické letisko vníma komunitu spotterov a ľudí, ktorí dookola behajú okolo plota a fotia si lietadla? Tak celé letisko je veľmi špeciálne miesto, lietadla sú veľmi špeciálne, dalo by sa povedať, zázračné stroje, takže ja mám preto obrovské pochopenie a zároveň zdieľam to nadšenie vás ako tej spotterskej komunity, že máte k tomu blízko a sme radi, že takáto komunita aj u nás tu v Košiciach je a v Lani sme vlastne prvýkrát otvorili brány aj pre túto komunitu spotterov na letisku Košice, malo to veľký ohlas a úspech. Mali sme, myslím, že 2 termíny, takže sme radi teraz, že opäť to vieme si to zopakovať. Vidím tu mnoho iných tvári, ktorým sa možno, že v Lani nepodarilo prísť. Takže sme radi, že to žije a že vlastne dá sa povedať, že sa aj vychováva nejaká nová generácia toho nadšencov lietania. Hovoril s nami Juraj Tóth. Ďuri je manažér pre rozvoj leteckých liniek, marketing a hovorca Košického letiska. Na letisku pôsobí už dlhodobo a teda jeho pohľad o letisku je pre nás veľmi cenný. Máš prehľad, asi ty pracuješ ako dlho na tomto letisku? No nastúpil som v roku 2011, mal som tam nejakú pauzu pár rokov a pred 3 rokmi som sa opäť vrátil. Keď som teda nastupoval, tak letiskom prešlo 235 000 cestujúcich a tento rok, ak sa nič nepredvídané nestane, tak by to malo byť 1 000 000, takže naozaj obrovská cesta za nami. A ešte rada pre nás spotterov, odkiaľ je najlepšie fotiť lietadla? Najlepšie úplne z tohto miesta, na ktorom stojíme a preto netreba nič iné, len si kúpiť letenku a keď niekam budeš chcieť si zaletieť z Košic, tak odtiaľ to si potom môžeš fotiť všetko, čo sa tu okolo deje. Dneska teda veru nemusíme chodiť na žiadne miesta pri plote ďaleko od civilizácie, ale užiť si lietadla priamo z plochy letiska východoslovenskej metropoly. Hej. Ten zvuk bol brutálny. Bol si takto takedy blízko lietadla? Áno. Minulý rok na Spotters Day. Chlapci, ako ste zatiaľ spokojní s fotkami? Výborne. Proste to je dačo neuveriteľné toto tu na. To je bomba toto tu, čo vlastne sa vytvorilo. Ja veľmi vítam, že táto väža bola otvorená, lebo myslím, že pár rokov aj nefungovala, myslím. A teraz sa z nej nádherne dá fotiť celá plocha. Áno, svojho času bola ešte vo verejnej časti a teraz už je teda v airside, takže sa tam dostanú len cestujúci ľudia, ktorí letia, ale áno, vidím tam aj často veľa cestujúcich, veľa detí, ktorí si odtiaľ vychutnávajú tie pohľady na lietadlá. Veľa ľudí vníma lietadla iba ako dopravný prostriedok, ktorý ich dovezli na dovolenku. Čo je podľa teba bodom, že prečo sa ľuďom páčia lietadla? Čo je ten spôsob, vďaka ktorému im pohľadnú? No je to ako svojím spôsobom, nie je to teda, že zázrak, je to fyzika, ale je to veľmi niečo magické, špeciálne, že takýto 89-tonový stroj sa vie dostať do vzduchu a premiestiť 239 ľudí, konkrétne tento Airbus z bodu A do bodu B. A tým, že ja som aj na strane toho leteckého obchodu, takže vyjednávam s leteckými spoločnosťami o tom, aby sa letalo čo najviac, tak má to pre mňa ešte ten špeciálny moment navyše, že jednoducho zmenšujeme vzdialenosti, spájame rodiny, prinášame príležitosti pre obchod, pre cestovný ruch, dostávame Košice na mapu tohto leteckého sveta v rámci Európy, ale vďaka tým našim sieťovým dopravcom aj v rámci celého sveta, tým, že tu lietajú Austrian Airlines, LOT alebo Swiss, tak dá sa na jeden prestup doletieť naozaj do celého sveta z našich malých Košíc. A to je naozaj niečo, čo je aj pre mňa osobne veľmi silný moment, že vieme takto zbližovať rodiny, kultúry, biznisy, otvárať nové príležitosti.
História lietania v Košiciach siaha až do roku 1920. Vtedy tu bolo zriadené vojenské letisko. Významný posun nastal v roku 1924, kedy československé štátne aerolínie otvorili linku z Bratislavy do Košíc a letisko sa tak otvorilo aj civilnej doprave. Na svoju súčasnú lokalitu sa letisko presunulo začiatkom 50. rokov a v roku 1953 tu bola postavená nová vzletová a pristávacia dráha s dĺžkou 2000 metrov. S rastom dopravy a príchodom moderných lietadiel sa dráha v roku 1974 predĺžila na dnešných 3100 metrov a postavil sa nový terminál, ktorý bol otvorený v roku 2004. Dneska sú Košice moderným medzinárodným letiskom, ktoré je druhým najväčším na Slovensku a spája východ krajiny so svetom. Čo je podľa teba najdivnejšie alebo najvzácnejšie lietadlo, ktoré tu kedy pristálo? O ktorom ty vieš, že tu bolo? Úplne v hlave tých všetkých tisícky lietadiel, čo tu za ten čas boli, nedržím, ale na jedno, čo si pamätám, čo dnes náš už teda nebohý spolupracovník Raďo Mlínek nafotil, to bol Antonov AN-26, asi dá sa povedať, že najslavnejšie lietadlo, ktoré tu kedy bolo, pretože si zahralo so Sylvestrom Stallonem, so Schwarzeneggerom vo filme Expendables 3. To také livery, ktoré vpredu malo také namaľované zuby, tak presne to lietadlo, ktoré hralo v tom filme, bolo aj tu u nás na letisku Košice. Počkaj, ja myslím, že Rumúni majú teraz Antonov 26, ktorá vpredu má presne tie zuby, takže je dosť možné, že to bolo... Je to zrejme to, áno. Okay. Počkaj, aký je tvoj taký najvzácnejší úlovok? To si odfotil. Tento rok asi, že 747 Boeing v Budapešti to bolo. Teraz minulú sobotu. 747, aká to bola? 400 Cargolux. 400 Cargolux, čiže Cargo, dobre. Najexotickejšia aerolinka alebo destinácia, ktorá kedy z Košic vlastne bola prevádzkovaná? Čo sa týka aeroliniek, a hovoríme teda o pravidelných linkách, tak nejakú takú vyslovene exotickú si nespomínam. Samozrejme všetci máme v pamäti Turkish Airlines, keď tu lietali, to bolo veľmi silné pre celý región, aj pre nás ako pre letisko. A pokiaľ ide o destinácie, tak opäť v rámci tých pravidelných taká najexotickejšia, aj v zmysle toho, že to bolo najďalej, a tak bol ten Tel Aviv, to zase lietal Wizz Air, keď tu mali základňu pred pár rokmi. OK, a vtedy tam bolo bazované, myslím, že iba jedno lietadlo. Iba jeden Airbus ešte vtedy A320. Čo sú také tvoje najvzácnejšie kúsky, ktoré si ulovil? No tak väčšinou vojaci takí nečakaní, keď tu prídu. Napríklad keď tu sadol ten maďarský Gripen, mal poruchu prečerpávania paliva, tak tu sadli. Tak to bolo také akože fakt... To bolo v jakom roku? To je 10 rokov to bude. Ako sa ti to Zakielenská páči na Spotters Day? Je to tu brutál, veľmi. Jak minulý rok, tak aj tento. Tento rok sa mi viac páči, také to lepšie ako pozíciou na fotenie. Tak minulý ročník bol taký začínajúci, áno, teraz majú viacej skúseností. No aby sme sa konečne venovali aj našim dnešným lietadlám na ploche, poďme si k nim niečo povedať. Na ploche sme dnes mali dva Wizzy, jeden smerujúci do Londýna a druhý do nášho hlavného mesta. Sú to Airbusy typu A321 Neo a ako môžete vidieť, tieto dva kúsky nemajú takú tú štýlovú Airbusovskú masku okolo kokpitu, ktorá je na Airbusovských Neočkách v dnešnej dobe už bežná. Ďalej sme tu mali Helvetic, ktorý operuje niektoré lety do Košíc zo švajčiarskeho Zürichu pre Swiss. Okrem Swissu a Helveticu tu ešte môžeme občas vidieť aj Air Baltic, ktorý tiež operuje pre Swiss určité lety. Z Lufthansovskej skupiny sem ešte lieta Austrian z Viedne, ktorý sme dnes ale nevideli. Čo sme ešte videli, boli tieto dva Smarty. Jeden teda ešte stále nesie farby bývalého travel servisu. Sú to Boeingy 737 NG, teda New Generation, a väčšinou operujú lety pre naše cestovky s dovolenkármi smerujúci napríklad do Turecka či Grécka. Ako si spomínal, tak košické letisko atakuje hranicu 1 milióna cestujúcich. Na čo sa môžeme tešiť v blízkej budúcnosti? Máme taký dobrý zvyk, že teda neprezrádzame veci, ktoré ešte nie sú dohodnuté a podpísané, takže nemôžem byť v tejto chvíli nejako konkrétny. Ale už to, čo máme teraz, tých 12 pravidelných liniek, ktoré sa lietajú, tak to je najviac, ako sme kedy mali. Nikdy v histórii toľko pravidelných liniek z Košíc nebolo, takže veríme, že sa budú aj naďalej plniť tak dobre, ako sa plnia teraz. Či už nové linky, ktoré pribudli tento rok, ako Malaga alebo taliansky Rím. Samozrejme vnútroštátna linka, myslím, že to je tamto lietadlo, tento Airbus 321, tá je že non-stop plná, takže tomu sa darí veľmi dobre. A je to aj dobrý predpoklad toho, že ten dopyt po tej leteckej doprave v Košiciach je a teda by mohli pribúdať aj ďalšie linky. Dobre, a podľa teba, keby ty máš vysnívanú nejakú destináciu, ktorá by sa mala lietať z Košíc, tak čo by to bolo?
Aby som si nejak úplne že neulietaval do nejakých úplne že vysnených scenárov, tak by som sa asi vrátil k tomu, čo som už spomínal, a to je ten Turkish Airlines. Nie je to žiadne tajomstvo, že by sme boli veľmi radi, keby sa k nám vrátili. Pracujeme na tom, komunikujeme, ale je to samozrejme beh na dlhé trate a je to všetko otvorené. Nie je to tak, že by to bolo na spadnutie, ale ja verím, že jedného dňa sa Turkish Airlines do Košic vráti. Leteckí spoteri nie sú len ľudia s veľkými fotákmi pri plote. V letectve tvoria neoficiálnu, no mimoriadne rešpektovanú zložku. V angličtine preto existuje dokonca oficiálny koncept s názvom Airport Watch. Spoteri sú na letiskách často tými najvšímavejšími očami a ušami. Tým, že pozorne sledujú plochu, už v histórii mnohokrát ako prvý upozornili väžu alebo niekoho z letiska na drobné anomálie. Od dymu z podvozka cez nezatvorené kryty až po podozrivý pohyb okolo oplotenia. Letisková ochranka ich tak na mnohých svetových letiskách neberie ako otravný hmyz, ale práve naopak ako partnerov. Zároveň sú to práve spotery, ktorí tvoria živé archívy letectva. Letecké spoločnosti dnes menia vizuály a livery rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. No vďaka databázam ako JetPhotos či PlaneSpotters.net zostáva zachytený každý jeden špeciálny náter, vyradený stroj či unikátny čarter. Bez komunity pri plote by podstatná časť vizuálnej histórie letectva jednoducho zmizla do zabudnutia. Okay, a posledné otázočky na záver. Airbus alebo Boeing? Asi Airbus, trošku širšie sedadla majú. OK. Sedadlo v uličke alebo pri okne? V tomto smere som stále avgík pri okne. OK. Ranný alebo večerný let? Obidva majú svoje čaro, ale asi skôr ten ranný. A odlet alebo pristátie? Asi odlet. Väčší adrenalín. Väčší adrenalín a je to taká vidina, že niečo nové sa začína. Ako vieš, kam letíš, ale je to taký asi pre mňa viacej špeciálny pocit, keď sa to lietadlo dvíha pomedzi mraky hore. OK, ďakujem pekne. Ďurimu ďakujeme krásne za jeho čas odpovedať nám na naše otázky a za menší insight do diania na košickom letisku. No a aj na podujatí, ako je Spotters Day v Košiciach, je skvelé vidieť, že letisko nechá týchto nadšencov nahliadnúť za oplotenie. Ukazuje to, že letectvo nie je len o číslach a biznise, ale najmä o ľuďoch, ktorých spája rovnaká vášeň. No, máme po akcii, ideme teraz vonku z terminálu. Fakt je to niečo úžasné mať takúto akciu zrovna na košickom letisku. Pre nás ako komunitu spotterov veľmi si to ceníme. Je to fakt veľmi pekné gesto od letiska, že takéto niečo vedia zorganizovať a bolo tam dosť veľa ľudí, aj dosť veľa mladých spotterov, čo je fakt, že úžasné. Táto komunita je krásna a teším sa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Hoďte odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu z leteckého sveta. A nezabudajte na záver, že komfort zabíja sny.